Ouais. Ah ouais. Gol! 1-0. Gross Peter. Zakazane uvolnenie. Mówię. Thank you.
Je tu proti útok Brezna. A je tu Santa a gól, je vyrovnané 1-1. Thank you.
A je tu Santa. A gól. Petričko. 1-2 pre Gelnicu. Želnica bude hrať v oslabení. Konec svetlo Veľký Brezno.
Thank you.
Последна минута, първи третини. Боже, я был. Я был улыбок. Thank you.
jak se volá hra Bělnica. Bělnica vyloučený hráč. Thank you.
koniec presilovky Brezno. Thank you.
Vesilová hra Brezno. Gelnica, Petričko, 3-3. Gelnica bude hrať preslovku. Gol Gelnica.
Šiška. Využitá presilovka. Dielnica Brezno 4-3. Posledná minúta druhej tretiny. Конец 2-й тратины.
Áno, a je tu samostatný najazd a nedal. Vzájomné vylúčenie. Hráč Bielnice a Vredna. Áno. Je tu tlak Brezna. Asi veľmi to nevedia, kam skôr skočiť. Vyzerá to, ako keby hrali pre svolku. Tými spiatými hráčmi. Thank you.
A budeme hrať oslabení. Jedno má šancu na vyrovnanie stavu. Vylúčenie na obidvoch stranách.
Такими грачами. Будем играть красивую игру.
Presne. Pilovky dělníka. Nita bude hrať prechylovku 5 na 3. Minuty. Brezno. Tretí hráč na tretnej lavici.
Trnica využíva svoje kolovky 5-3. Strelec gólu Cedule. Breznu s 5 hráčmi. Dielnica, oddychový čas. Po chvíli skončí tento prenos z technických dôvodov. Thank you.
minuty. Do konca 3. Koniec tretej tretiny. 5-5. Nasleduje predĺženie.
začína predĺženie.